Pekný deň. Spoločnosť Typo si uvedomuje svoju spoločenskú zodpovednosť a aktívne podporuje rôzne charitatívne akcie, vďaka ktorým sa pomáha tým, ktorí mali v živote menej šťastia. Jednou z nich je aj charitatívna akcia s káčerom na bicykli, do ktorej sa aktívne zapojili aj moji kolegovia z Typosu. Veď pozrite si to sami. Je známe, že Národná lotériová spoločnosť nepodporuje iba šport a športové talenty, ale rovnako vo veľkej miere pomáha tam, kde to ľudia najviac potrebujú. Preto Typos nemohol chýbať na charitatívnej akcii Káčer na bicykli, ktorá je venovaná na pomoc handicapovaným ľuďom. Podporujeme veľa akcií takéhoto zmyslu, to znamená, čo majú tento charitatívny zámer alebo zmysel alebo rozmer, a o to viac, keď je to pomoc druhým ľuďom. Takže v každom prípade určite z tohoto dôvodu. Je to akcia, ktorá nás oslovila svojím zmyslom, odhodlanie, s ktorým Peťo Káčer ide do každej etapy, do každého podujatia, je veľmi motivujúce. A samozrejme motivovalo to tým pádom aj nás. Peter Káčer je človek, ktorý sa narodil s handicapom a už pred rokmi sa pustil do športovania so zámerom pomôcť ľuďom s obdobným osudom. Tento húževnatý a odhodlaný muž je vzorom pre nás všetkých. Je to veľmi dobré a človeku to dáva kopec energie, aby to dokázal. Takže tá podpora je neuveriteľná a treba na ňu len poďakovať. Štvrtá etapa charitatívnej túr Káčera na bicykli sa začala v Detve. Na tejto trase nechýbali ani zástupcovia spoločnosti Typos. Svojou účasťou podporili handicapovaných ľudí a pomohli ľuďom s postihnutím k lepšiemu životu. Rozhodla som sa preto, že snažím sa vyhľadávať takéto charitatívne akcie, nielen teda v cyklistické, ale napríklad aj v behu. Viacerých som sa už zúčastnila. Obdivujem ľudí, ktorí majú to srdce veľké a odhodlanie ísť a bojovať pre pomoc druhým ľuďom, takže asi boli tomu. 7 tímom, medzi ktorými nechýbal ani ten typosácky, sa podarilo odbicyklovať takmer 1300 kilometrov. Zážitok to je krásny, ťažké to bolo, tá trasa nie je vôbec ľahká a vôbec nie je taká ľahká, ako som si predstavovala podľa tej mapy, ktorú som spomínala, ale tie zážitky stoja za to. Národnej lotériovej spoločnosti Typos nie je ľahostajný osud ľudí, ktorí v živote nemali dosť šťastia. Viete o tom, že si môžete kúpiť žrebe bez toho, aby ste niekam museli chodiť? Jednoducho stačí mať pri sebe mobilný telefón a poslať SMS-ku alebo kliknúť na portál www.dnišťastia.sk. Priatelia, tieto mobily sú dnes naozaj zázračné veci, pretože prostredníctvom SMS-ky si môžete zakúpiť váš obľúbený žreb, alebo teda prostredníctvom webovej stránky www.dnišťastia.sk. Super novinka od Typosu. To sú SMS žreby, ktoré si môžete kúpiť, ak ste majiteľom mobilného telefónu. A pozor, až tretina žrebov je výherných. Spoločnosť Typos spolu so slovenskými mobilnými operátormi uviedla na trh unikátnu novinku SMS žreb. Tento žreb si môžete zakúpiť bez toho, aby ste niekam museli chodiť. Tento atraktívny a štedrý spôsob hrania prináša množstvo výhier, pričom hlavná výhra je rozprávkových 100 000 eur. Ak chcete získať mimoriadne štedré výhry, neváhajte a zapojte sa. K tomu vám naozaj stačí iba málo. Zoberte si telefón do rúk. Kúpa SMS žrebu už jednoduchšia už ani nemôže byť. Stačí poslať SMS-ku s textom Stastie na číslo 3333 alebo môžete si kúpiť SMS žreb prostredníctvom webovej stránky www.dnišťastia.sk. Tak verím, že SMS žreby chytia za srdce každého správneho hráča, pretože prostredníctvom SMS žrebov môžete vyhrať až 100 000 eur a užiť si leto plné zážitkov aj so svojimi najbližšími. Tak priatelia, veľa šťastia. Priatelia, šťastie treba pokúšať, ale šťastie praje pripraveným. Ak ste našimi vernými divákmi, sme radi, ale ešte radšej sme, ak ste aj našimi vernými hráčmi. Takže užívajte si leto, dovolenky, sledujte našu reláciu a hrajte s Typosom.